Odhadnúť ešte pred cestou do postele, či je niekto sexuálny boh alebo naopak babrák, sa na prvý pohľad môže zdať zložité. Podľa vedcov, vedci, to je, čo by sme my bez nich... Však existuje spôsob, ako zistiť, že váš potenciálny milenec je nemehlo. Stačí ho zobrať na večeru do reštaurácie. Ak je váš nápadník rýchlo žrút, radšej utekajte, pretože vraj, teda tí, ktorí sa v živote ponáhľajú aj za stolom, sa ponáhľajú aj v tej posteli potom. Ďalším alarmujúcim ukazovateľom môže byť aj to, čo si chlap na rande objedná. Ak si z jedálneho lístku vyberie za každým to isté, je pravdepodobné, že rovnako nápadití je aj v spálni. Kurník, títo vedci. No tak to, čo k tomuto? Je to tak, že klasická veta z Forresta Gumpa, život je ako bomboniera, nikdy nevieš, čo ochutnáš. A to, dámy, platí aj v tejto súvislosti, že nikdy neviete. Ja som počul o jednom prípade, jedna pani nedostatku ponuky išla do tej postele s takým maličkým 160 cm šťuplým chlapíkom. Nič si o toho nesľubovala, ale ráno po všetkom povedala, musím povedať, že si ma milo prekvapil, aký skvelý si ty milenec. A on povedal, no, ďakujem za uznanie, ale to je asi tým, že veľa cvičím o samote. Neviem, čo Tomáš povie, lebo včera si sa veľmi stešil, že som nosil v noci. No. Ale mne sa ináč stalo podobné. Mne sa stalo podobné. Na mňa raz kedysi kričala jedna, s ktorou som bol, že ty si skončil skoro, ty si skončil skoro. Akože, čo ja som skončil skoro? Ja som skončil na čas. Ako sa môže vôbec hnevať na chlapa žena, že skončil skoro? Pozri, my sme... Obaja prišli robiť tú istú robotu. A ja som len proste skončil skôr. No a plus akože... Šikovnejší. Presne tak, presne tak. A ešte by som akože ešte chcel nás, chlapcov a mužov židovskej viery, ospravedlniť z rýchlosti. My nemáme čas. My nemáme... Nás 5000 rokov sa snažia vyhubiť, zabiť. My proste ide rýchlo a ide o život. Ide o život. Michal, mám také odporúčanie, že jeden môj známy pri takýchto veciach a súvislostiach hovoril, dáme, mala si toľko času ako ja. Vy slovenskí muži si nájdete vlastné vyhovorky. Aj čo sa jedna týka, muži sú takí, že keď im servírujú rezne, tak sa vždy pozerá susedovi do taniera, či ho náhodou nemá väčší. Teda ten rezeň. Ale jedno je pravda, že keď je niekto rýchlo žrač, rýchlo žrúť, ako je to napísané, a je zároveň aj rýchly v posteli, môže to mať aj výhodu vtedy, keď sa má blížiť manžel. Ja si myslím, že toto už je starý výskum. Musí byť starý, lebo dnes, keď vieme, jak fungujú vzťahy medzi dnešnou mládežou, a toto tak to by malo byť tak, že to by malo byť otočené, že ty vlastne musíš pred pozvaním na večeru zistiť, aký je jedák. Čo je? Aký je jedák? Ja, že... Pane Bože. Nie, lebo viete, že vlastne títo dnešní mladí, oni zisťujú podľa toho, že či je rýchly v posteli, že ako bude jesť. Ako bude jesť? Oni zisťujú, vieš, podľa toho, že čo v posteli robí, že či je aj pri jedle prieberčivý, alebo to je úplne naopak. No a, ale k tej rýchlosti, dneska sa pokúsim zastúpiť pána Milana Kňažka. Mňa napadol taký detský vtip, lebo to bol vtip, ktorý sme si my na škole, strašne sme sa na ňom rehotali. Lebo bol o zajacoch, lebo oni sú vraj strašne rýchli pri sexe. A otec chcel svojho syna, jak už prišiel do toho veku ho zaučiť, tak mu hovorí, synak, teraz ťa naučím, my zajace sme super rýchle, to je naša najväčšia devíza. A tak ti to, len raz ti to ukážem, tak pozeraj dobre. Teraz tam bolo nastúpených tých 5 zajačí, za otec je, raz, dva, tri, štyri, päť. A to ma pozeral, ježiš, to ma nestihol som.
Tati, ja som to nesiel, môžeš ešte raz, tak... ale už posledný krát. Jeden, dva, tri, štyri, päť. A teraz ja, tak skúsim, tak postavil, otec odstúpil a zajad, že jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sorry, otci! Varoval som. Nikto sa tu zvládal nezamyslel nad tými svojimi partnermi v tejto veci. Každý len... Tak my počúvame. Ja som sa zamyslela naozaj. A najprv som si myslela, že som si dobre vybrala, hej, v súvislosti s týmito tempami tu a tak ďalej. Ale potom som si uvedomila, že v poslednom čase si v reštaurácii vyberá furt len rybu. Stále to isté. To je také smutné, no.